OK, čaute, moje meno je Mark a vítam vás v nového videa. Tentokrát to je zasa z hry, no, nie zasa, ale je to nová séria a to podľa už menu poznáte, že to je Just Cause 2. Áno, ja viem, že je 3, ale mám zatiaľ iba 2. A toto video spravím také 10 minútové, keď bude 10 minút, tak to stopnem a možno naznačiť ďalšie, uvidím ako to vyjde. A môžeme ísť na to. Prepáčte, ak to učí. Hovorím, že to učí. Keď budeme hrať tú rýchlejšiu. Fakt to asi veľmi hučí. Jo, takže sa zoznámte s Rickom. Toto zabralo 2,5 minúty. Čakaj, môžem to teraz stopnúť? Môžem. Prepáčte, že držiavam, ale fakt to hučí. Sound effects volume a dajte mi toto. Tak, accept. Prepáčte. A teda letíme práve na toho maršála. Zrýchlíme, spomalíme. Tak, poďme. Jo, máme ho. Cut scény takto hučia. Ja neviem prečo to tak je, ale ja sa to ešte posnažím zmeniť nejak. Toto takto tiež, tak. Tak, áno, dobre. Majú nejakých oných tracerov. Tak, vítajte v meste, predpokladám. Tak, ideme pristáť. Určite, ak sa vám videjko páči, nezabudnite zanechať like. Ja to vždycky aj takto na začiatku, aj potom na konci to hovorím. Tak. Big guns for such a small island. Veľké zbranie pre taký malý ostrov. Počkajte, zase prepáčte, že prerušujem. Ja si to tu len potrebujem. Equipment. Kde je húk?
Keď tu hook není, tak mi dáte generál. Áno, grappling hook, mouse 3, tak. Tak to spravím také 15 minútové, tak. Memory cards, all full of compromising intel. You better haul ass before the locals get their hands on them. Use your grappling hook to Okay, get inside the takže base. Take the ak by, guard out. ak by si sa pýtali, že ako to, že už to viem tak dobre hrať. Tým, že ja už som predtým hral, ale to som ešte nemal založený YouTube kanál. Batman. Čakaj, nemal zbraň? Nemal. Musíme sa dostať pre memory card. Kartu memory. Hop. Oh shit. Ach, what? Look out. Oh. Incoming hostiles. Čus. Fí. Good job. Au. You Ďakujem. need to find a gun, Rico. Nehovor. A ideme si pre pištolku. That'll come in handy. Ďaleka mi Randy. I've got a lock on another memory card. Tomu sa hovorí blbá smrť. Ja. No. Prepáčte, ak počujete pípanie, doprala práčka akurát. Skade? OK, dobehneme pre memory kartu. Tak, chvílinku počkajte. Zastaviť? Tak. OK, pokračujeme. Hostile chopper. Use the flak cannon. Tak. Kamarát, končíš. Allah Akbar. Píp. To je dělo. To je airsoftka. Tamto. Či na tomto. There's another memory card up on that cliff base. Dobre.
Potrebujem čo najväčší chaos získať. Hlavne ty nepadaj na mňa. Je pohoda. Tak, ešte tamto, pif pif. Sa cítim ako... Čiže ako... Ja aj viem. Taká hra, čo som hral na... Neviem, či to... Ja sám už neviem, ako sa to volá. Bol to proste iba taký ovládač a hrali sme, mňa to hrozne bavilo. Pip, pip, pip. Tam môžete vidieť krásny výhľad na Panau. Tam, presne. Že? Tak, vidím tam zbraň. A počujem nepriateľov. Hej, fan. Pif. Au, ale... To musí tak svinsky boleť. Nice. Granáty. Ježiš, vás tu je. A jeden drak. Fú. S touto pištolkou na začiatku je to celkom ťažké. Keď ja už som bol... tam by som to už vynechal. Keď ja som bol zvyknutý, že už tam mám SMG, hej, odstreľovačku. Pre YouTube všetko. Za chvíľku to, za 5 minút to ukončím a budeme ďalej pokračovať. Poď. No poď. Inakšie... Takéto videjka môžete očakávať. Budem hrať aj s kamarátmi, väčšinou budem s kamarátmi. Ale budú aj nejaké iba solo ja. OK? Fí, pif. Ty vole. Poď ty buzerán. Nie, niekto mi volá na Skype. Čakajte chvíľinku. Hello. Prečo si mi volal? Keď som práve, že idem na ihrisko. Veď hej, ale tak... si ma teraz vyrušil, natáčam. Pozdrav. Čau. Tak ostatok tohto videa, čo už bude Čože som ťa vyrušil? nejaké 3 minúty, bude tu aj s Martinom. A čo točíš? Just Cause 2. Takže aj ďalšie videjko možno vyjde. Ne! Fúkové! Tak. No nič, ja by som si myslel, že to je všetko z tohto videa. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, nezabudnite zanechať like, ak nie, napíšte do komentárov. Uvidíme sa aj na budúce a čaute. Pa pa.